Čaute sa, bojte sa, ja som Flendiska, po dlhej dobe vás vítam pri ďalšom videu z CSK. Není to komplet, ale komunitná mapa, kvôli tomu, že mám ban a nechce sa mi čakať 2 dní ešte, mám tu ban na týždeň. Dokým mi vyprší, dúfam, že teraz bude môj zvuk počuť lepšie, pretože kedy ste teda minulé ste mi pýtali, že ma zle počuť a je to 1-1. Bolo to 1-0, preto nie, že by som zle hral, ale kvôli tomu, že som si niečo kontroloval v videách a jak si som sa nestihnul pripojiť a kvôli tomu umrel bot. Jasné. Ale, hej, má byť. Tak, ale dneska sa môžete pozrieť, že som dosť väčší level a som aj celé 2, tu asi nevidíte, ale postupil som samozrejme. Ne, ja som si nestihnul skopnúť a no-scope by som na takú ďalku asi nebral. Nevadí, tak 2-1. Není to nič kritické, akože väčšinou vyhrávam, ale... No jasné. Hej. Neskúsiť na teba moju tajnú zbraň. USPS-ku. Nie. Hej. Hej. Za prvé USP... Ty si suka, kde si bol? Ja To napríklad uvidíš- si svojou tajnou zbraňou. To uvidíš až vo videu. Neuvidím, lebo sa na ňo nepozriem, takéto noobské videá. Jasné. Asi budú 2 kola, ešte neviem. A za to, že nebolo dlho video, by malo byť ešte jedno video v úplne inej hry. A teším sa, pretože to je celkom dobrá hra, síce tam hrám za babu, to mám povedať jediné, pretože babi... tá baba hrá mnoho lepšie ako postava túto Orgota, takže... Ten sa tu... Dobre. Nie, či to niekedy fungovalo a či to niekedy fungovať bude, ale aj tak to spravím. Fungovalo to? Čo? Tak ja ten flash. No! Hodí ten granát úplne nikde. Vážne? Tu som sa zľakol. Ešte tam nebude, idem dopredu. Dobre. Ale riskujem to s touto pištoľkou, Teraz to škaredou, úplne hnusnou. Takže pre teba asi gól Blokovou. však. Dokončí to rýchlo, áno. Aby bola ešte nejaká tá mapa. Tak toto bol blbý granát. Jasne. Ďakujem. Áno, Dori. on tam fakt bol. A prvýkrát si minul. Ne, ten granát, ne. Tak ja som tam išiel hodiť ten granát, poďme. Neminul som, iba som skúšal streliť. Iba ze srandy som skúšal streliť do tejto. Zase som ho tam ja. Diaku. Dobre, dúfam, že ma fakt lepšie počuť, lebo ak nie, tak ja neviem. Ja keď si pozerám tie videá, tak viem ma počuť dostatočne dobre, ale potom keď si ich pozriem na YouTube, tak zistím, že ma není počuť fakt skoro vôbec. Ne, tam už není. Zase. Bum. Ty vole. Doriti! Ja som strieľal za tebou, koľko máš? Esto. Ja dobrý. Koľko? 100? Ukáž škareda. Tak. Najhoršie, že on to strašne mňa viacej ako jeho. Prestrelilo ťa to vlastne. Jako to, že ma to flashne cez stenu. Ne? To bol pekný granát. Doriti! Mal som si nechať ten tlmič. Jaký tlmič? Ja aj vlastne hejem 4. Ja som to počul ešte ako to strieľaš normálne z takej diaľky. Ja ešte raz si uvedomím, že si vlastne ten tlmič fakt neviem. Som tu jednej na tej zase úplný obraz.
Nie, tu jedna, druhá, jedna, chytí. Ale tak zase si jasno raz najlepšie. Ja potom... Aha, 7-krát udal, že ho raz. Ale počkať, akože som umrel raz, keď si vyhral dvojskoro. Aha, lebo ten bod raz umrel. Nestrieľaj! Tak. Ne! Koľko máš? 28. Doriti, suka škaredá, blbá, kata. Suka. Keby si tam bol rád toto, Sorry, korka. keby si bol rád na trafil, tak by som, no, 12, tak by som bol. Keby som bol raz, tak by som už vyhrával. Ale by som bol mŕtvý. Kde bude? Ne! Tam kempí. Tak toto bol. No, Doriti. no vidíte, aký som dobrý s takýmto zbraním. Ne! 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 Som sa tam dobre nainstaloval. Dobre, idem s zbraňou, ktorou je teda najlepšie za terakov. Len nemá skin, to je na guvno. Makačko však, alebo mám 4-ka. M4, s tou som vtedy dostával. Vtedy. Keď natáčam, mám dobré šťastie. Sice som aj vtedy vyhral, ale nie za to. No tam nebol. Čiže? Takto. Ha! Ja som vedel, že tam budeš. Ne, ty si tam! Ja, že si bol tu. To. Na ty vidíš. Ty zákačky najlepšie. Vezmul som si tvoje výpo, ja tu mám zase výp. No boháte. Už som si mal vyjadovať. Nie, teraz si vezmem. Jem najväčší troll v mojej tejto. Nie, za týmto. Ne, ja som krivý. Vážne. Nie si. Granát. Mám tvoj granát. Vážne. Granát. Potom prečo? Mal si granát. Game Fame Stampes. High Explosive granát. Tak mňa neoklamuješ. Aký granát? Neviem, na čo robím toto, keď tu vôbec nič nepozerám. Mám síce 16 000 zamperiek. Čo to hore naľavo? Tu to je... Baň, to mi nikdy nenapadlo. O to beží! Ja som iba počul, Dory. Nestihnu som dať inak. Posledné kolo. To dám. Bude easy. Dívaj sa na mňa. Ako ti tam... A to mám Headky na... granáty, to je dobré. Ako ti head... Sakra. Ako ti heady nastriedam. Jako má to? Ja som ti nedal, koľko máš? 46, ale dosť veľa. Nejak 70 som mal od toho granátu. Dobre ja. Ale sú Ale- 3 heady. Ten granát si hodil úplne niekde inde za mňa, ako som mohol hitnúť cestu. To je jedno vlastne, teraz už... 3 heady si mi asi nedal, keď si mi minul možno okolo 30 hasne. Išiel som s torkečkom bez tlmiča, koľko máš? Neznám si to bez niča. Mám 68. Idem Ok, skúsiť teraz si idem bez... s torke bez... Teraz Ne. idem s devinkami poj. Prečo sa nemôžem kričiť? Teď som sa kričiť. Nevadí. No, k tým devinkám. Veď klokom... No. Je to ťažšie ako tu skôr. Ne! Trafil som ťa? Hej. Ty suka! Ty čo dožil 4, no to čo, ale tak... To je lepšie.
Stihol som si ho akorát dať a hneď teba zabil. Dúfam, že už sa to nebude sekať ako pri minulom videu. Ako, niečo som nemenil, ale tak, teraz to vypadá byť plynulejšie. Ináč, mne sa to ani moc nesekalo, to som si všimol, že bandy tam to veľa ako nezvláda. Bez tlmiča je to, To je to moja? bez tlmiča. A však je v pohode bez tlmiča. Tak ty s vypom na mňa, hej. No nedáš vypom. Ne. Nie, posledné kolo ukončím tým, čím som ukončil kolo aj to. S čím? Ja si môžem klečať vo Warmate, ale keď to zmačknem nejak 3 krát, tak už nie. Jo, Koľko máš? počul som ťa, 59. Dobre, tak uvidíme sa v ďalšej mape, ešte jedno video. Alebo nie. Ešte musím natočiť tú druhú hru, tak ja sa s vami učím, čaute.